Dobrý deň. Za pánom Nestorom som sa vybral pretože som potreboval riešiť urgentne svoje finančné záležitosti a keďže som z každej strany vlastne počúval o tom, že práve jeho spoločnosť Nestor Capital je spoľahlivá, zodpovedná, tak som si to potreboval overiť na svojom vlastnom prípade, čo je vždy najlepšie. Osobná skúsenosť je top. A zistil som, že naozaj je to tak. A prišiel som s tým, že potrebujem teda naozaj urýchlene pomôcť. A do pár dní, neviem, či to bolo 3, 4, 5 dní, sme spoločne dali hlavy dokopy a dokázali sme vyriešiť tieto záležitosti, čo som strašne nadšený. A len som si potvrdil, že aj on vo svojej osobe, ale aj v jeho spoločnosti proste sa dá spoľahnúť na zodpovednosť, spoľahlivosť. Naozaj bol rázny, bol rýchly, vedel mi okamžite pomôcť z hľadiska svojej odbornosti a ďalších príležitostí. Mi ponúkol to, čo si on myslel, že je správne. Myslím, že veľmi rýchlo sme sa dohodli a doteraz som mu za to vďačný, takže odporúčam jeho služby a služby jeho spoločnosti každému.